Dneska som si dopriala nové kartičky. Takéto nádhery. Wow. Normálne až taká radosť obrovská. Karty svetla. Takéto nádhery. Až sa chvejem normálne. To bude krása, krása, krása. Tak, takéto krásky a ešte jedno také maličké myšlienky šťastia. Tak takéto si budeme ťahať u mňa v domčeku. Pekne po sound healingoch si budeme naciťovať a ťahať si. Wow, veľmi sa teším, to je radosti.